jednega prijemne zvišog večera. A dobro kuće. Dječata, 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 poď. Ukáž tento. Som s vami chcel odfotiť, ale... Barbora s Barborou, vy dve môžete ísť. Nie, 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 Barborka, poď. Chcela by si byť mis? Nie, radšej spevačka. Dobre. Nevadí. Barbora, poď sa odfotiť, dve Barborky, budeme mať dve najkrajšie. Ešte je niektorá z vás prítomných dám, Barbora? Ktorá je ešte Barbora? Poďte, odfotíme všetky Barbory. Budete mať zadarmo.